alebo 5 metrov dreva od pána Jurička. Počkajme. Je to biele číslo 96. 5 metrov dreva na zimu získava biele číslo 96. Biele lístok číslo 96. Cenu 5 metrov dreva vyhráva pani Grandičková. Pristupujeme k cene najvyššej. Dovolenku 14-dňovú v Grécku. Prvá cena, zájazd do Grécka, rekreačné stredisko Neiporis, občianským združením Lienka Medulienka, venuje pani Hoferová a cenu odovzdá pani Majdanová, konateľ združenia Lienka Medulienka. Tak, čakáme teraz na vylosovanie toho šťastlivca, čo si... Ja tam nelitím! Ja tam nelitím! No, myslím chvíľku napätia. Neuškodí. Je to číslo na bielom lístku a je to číslo 52. Som sa stáva, dobre ho poznáte. Roman Petráš. Gratulujeme. Takže pánovi Romanovi Petrášovi prajeme, aby mu dali ten najteplejší zábal tam bahenný, aby si oddychol 14 dní a všetko dobré. Ďakujem a zábava pokračuje ďalej.